Ahojte, vítajte pri novom videu a dnes mám opäť pre vás nákupy z Wish a AliExpress, teda zo všetkých tých známych čínskych stránok. A dnes som sa zamerala na domácnosť, čiže na home decor, ale zároveň aj na nejaké praktické veci. Začala by som s home decor, teda takýmito kadejakými ozdôbkami a vecami, ktorými si vieme skrášliť našu domácnosť. Všetky produkty, ktoré vám budem ukazovať, vám budem dávať dole do infoboxu odkazy. Ceny vám nebudem dávať, lebo samozrejme tie ceny sa zvyknú meniť. A samozrejme, že niekedy ten predajca už nemusí mať konkrétne takú istú variantu, môže tam mať nejaké iné veci. No ale každopádne pokúsim sa tam dole dať všetky odkazy na všetky tieto produkty, ktoré ešte nájdem, že sú aktívne. Začala by som vecou, ktorá sa u mňa stala asi za posledný pôr takou menšiu mániu a dovtedy som vôbec tieto veci neriešila a to sú obliečky na vankúše. Mala som asi 3 vankúše v obývačke, ale raz v zime som si kúpila taký nový vankúš s takou peknou obliečkou a normálne sa mi to zapáčilo. Potom som si kúpila aj vianočné obliečky a nejak sa vo mne prebudila mánia, že chcem mať pekné obliečky na vankúše a kadejakých milión 500 tisíc vankúšov pohádzaných kade tade. A kúpiť vankúš samozrejme nie je nič ťažké ani obliečku, ale na AliExpress toho majú nehovorekom naozaj kadejaké dizajny, kadečo. Samozrejme kúpite tam iba tú obliečku, nie samotný vankúš, čiže vankúš si viete zaobstarať niekde tu aj v nejakom najbližšom obchodíku, kde majú takéto veci. Ale poďme na samotné obliečky, čiže všetko, čo vám tu ukážem, boli iba čisté obliečky bez vankúšov. Kúpila som si takéto huňaté, pretože takéto huňaté sú veľmi vďačné. Oni sú rovnako veľké, len tu mám menší vankúš, toto je väčší vankúš. Čiže vzala som si takúto veľmi peknú, mega rúžovú farbu, naozaj je to cool. A potom takúto hnedu, pretože v obývačke máme takúto hnedu, takéto zemité farby skôr tam, takže toto som vzala do obývačky. Tuto mám takú menšiu vankúš, musím kúpiť vankúš, čo bude trošku väčší, ale zatiaľ som to tu dala, aby ste iba videli približne, že ako to asi vyzerá. A keď prišlo, tak naozaj boli takéto fajnulinké, takéto jemnulinké. Teraz už keď som ich vyprala už párkrát a už ich aj človek používa, chytá ich a kadečo všetko iné okolo toho robí, tak oni už nie sú také jemnulinké, ale stále je to veľmi pekné. Takéto, proste nie je to cítiť, že by to bolo nejaké že ultra lacné, ale zase necítiť z toho ani, že by to bolo nejaká luxusná vec, ale nebolo to ani drahé, nemám ani koľko to presne stálo, ale viem, že drahé to nebolo, takže ja si určite takýchto tu nahuňatých vecčiek zaobstarám ešte viac, pretože naozaj sa mi to veľmi, veľmi páči. Okrem takýchto huňatých veľkých som si kúpila aj takéto podlhovasté obliečky, lebo mala som aj takýto podlhovastý vankúš, to je takýto smiley, neviem, čo uvidíte, vidíte, tu má oči, čo má také ručičky. Hovorí obýma. No ale viete, aké to je, tento vankúš sa veľmi ľahko pošpiní a potom sa nedá vyprať a celý vankúš hádzať do práčky nechcem, tak som si kúpala na neho takúto obliečku. Vyzerá tak pekne luxusne na život, to až tak pekne luxusne nevyzerá. Tá tlač je taká, že vidno trošku tie pixely, že akoby ten obrázok, ktorý oni tlačili, bol trošku menší, oni chyba natiahli a vytlačili. Takto v kamere to vyzerá veľmi pekne. Naživo, keď sa na to pozrite zblízka, tak vidíte, že je také, no, že, No, predstavovala som si, že toto bude krajšie, čiže toto by som až tak veľmi neodporúčala, nie že sa vám to až tak veľmi páčilo, alebo že by sa vám to farebne niekde hodilo a budete to mať niekde tak iba v kúte, že tak ďalej sa na to budete pozerať, vtedy je to fajn. Obdobná vec je táto istá, rovnaký rozmer, páčilo sa mi to tiež, že to rovnaké farebné prevedenie, takéto modré so žltou, takéto trošku tmavé, temné, ale páčilo sa mi ten, proste farebne sa mi to páčilo, to od toho istého predajcu sa mi zdá, čo toto rovnaký rozmer. Tu opäť takto z diaľky asi to vyzerá veľmi pekne, ale tá tlač je taká, keď sa na to pozriem zblízka, taká rozmazaná, vidno pixely. Takže tiež nie je to až taká kvalita, ako som si myslela, bohužiaľ. To isté platí aj pri tejto veci, to sa mi neskutočne páčilo. Také to tiež sivé, čo by sa vyhodilo do obývačky s takýmto geometrickým tvarom, takýmto zlatým, no ale táto tlač je otrasná, pretože tu na neskutočne vidno tie pixely, toto vyzerá otrasne, naozaj toto je humus, aj keď som to vyprala, dosť sa to tak tá látka neskutočne akoby zničila tým, a to som prala akože na normálnom, na 30-tke asi. Zadu je to biele a hrozne sa na to chytajú také nejaké kadejaké. Neviem, proste toto je hrozne nekvalitné, ani tu nepíše, aký to je materiál.
Toto keď uvidíte, naozaj toto nekupujte. Oni to majú nádherne nafotené na tom obrázku, to vyzerá pekne, nádherne, ale toto, čo vám príde, toto je úplne že humus, takže toto tu na vás iba chcem, nechcem odporučiť, chcem iba varovať, že toto keď uvidíte, Čo vám ale určite chcem odporučiť, je toto. Toto už je ozaj lepšia kvalita. Sice som to ešte neprala, nemala som to ešte na vankuši, to mi došlo iba nedávno. Uvidíme, alebo radšej toto asi budem prať ručne, pretože ono, ten materiál je niečo akoby taký akoby semišový, takýto, čiže s inými vecami to asi prať nie je dobré, to sú skôr asi ručne. Ale tieto zlaté pruhy nie sú tu iba vytlačené, oni sú akoby nalepené, hej, že nie je to iba že tlač, lebo toto som myslela, že tiež bude iný materiál, tieto tu na zlaté veci, ale to je iba čisto vytlačené. Toto vidno, že toto je vyslovene tu akoby alebo nažehlené, niečo akoby nažehlené tu bolo a vyzerá to naozaj veľmi pekne, luxusne, ten materiál naozaj tak niečo ako semiš, ale nie je to určite semiš, ale viete asi čo myslím, vzadu je to čierne, toto je naozaj krásne, mali to aj v bielozlatom, čiže keď sa vám páčia takéto nejaké veci, tak dám dole potom link, toto odporúčam, kvalita je dobrá. No a mám tu poslednú obliečku na vankúš a teraz naozaj sa nesmete, to som nakupovala veľmi, veľmi v predstihu, ale keď som to videla, povedala som si, že si to kúpim, lebo kto vie, či to budú mať, o pár mesiacov, alebo či to dôjde na čas a je to vianočná obliečka a je to takáto s mačičkami a no čo k tomu viac dodať, sú tam tri mačičky, Merry Christmas, Happy New Year. Musím povedať, že toto je veľmi dobrá tlač. Vôbec to nie je rozmazané, vôbec to nie je pixelovaté. Veľmi dobrá, kvalitná tlač, veľmi pekné. Zozadu to má bielu farbu. Uvidíme, aký to bude materiál. Asi to bude musieť všetko prať ručne, keď som videla, že ako sa mi tamto zničilo. Takže takéto veci z AliExpress asi len ručne. Ale naozaj toto na odporúčam. Veľmi dobrá tlač. A teraz poďme na nejaké iné home decor. Toto myslím, že mám konkrétne z Wish a je takéto prkutia, takéto fluffy, huňaté srdiečko. Veľmi sa mi to páčilo, pretože je to ružové, tu sa mi to hodí. Akože je to trošku sranda, ale väčšinou, keď sa pozeráte na ten Wish alebo AliExpress, pozrite sa na niečo takéto a poviete si, že aké to je pekné, huňaté. Ale v skutočnosti to už nebude také pekné. Ale naozaj toto v skutočnosti prišlo také pekné, naozaj fajný, dlhý vlas to má, fajné, huňaté, jemnulinké. Presne to vyzerá takisto ako na fotke. Máte tam aj rôzne rozmery, čiže keď ste väčšie srdiečko, určite si to odmerajte. No ja som si myslela, že to bude také, že na fotke je to pekné, ale skutočne to bude také, že nebude to mať také dlhé vlasy a bude to také trošku, že A nakoniec to má také dlhé vlasy, čiže sa mi to tam potom veľmi ten stolík nehodí, ale používam to pri fotení na blog, čiže toto je fajn, ale pokiaľ chcete naozaj niečo takéto, alebo keď si kúpite väčší rozmer, môžete to mať ako vlastne na zem, ako takýto ozdobný koberček. Ale treba samozrejme väčší rozmer, ale to naozaj má to v rôznych farbách, bielej, tyrkysovej, kadejakých, rôzne, ešte neviem, či to vôbec má ten predajca, ale toto tu naozaj ma prekvapilo tým, že to vyzerá naozaj, ale naozaj tak isto, ako na tom obrázku. A to sa stáva málo kedy. Ďalšie veci, ktoré tu nám mám, sú dizajnové, ale zároveň už aj praktické a sú to takéto počálky. Ja si nie som úplne istá, či som ich niekedy v minulosti už ukazovala, pretože mám ich doma už dlhšie. Ak nie, tak vám ich ukazujem. Teraz sú takéto proste počtálky, ktoré dáte na konferenčný stolík, keď nechcete, aby sa tam niečo porozlievalo. A tieto sú zároveň dizajnové, pretože majú takýto moderný, takýto marble design v čiernom, v bielom. Rôzne majú tvary, takéto okruhle majú kockaté. Ja som si vzala takéto 6 uholníky. Ja ich sice nepoužívam na konferenčný stolíku mám iné počálky, ale tieto používam výlučne na fotenie, veľmi pekne to vyzerá taktiež aj pri fotení, ale v podstate sú to počálky, čiže je to viac menej praktická vec. A ďalšie veci, ktoré tu mám, už sú viac menej praktické, ale zároveň pri tej praktickosti sú aj veľmi pekné dizajnové a dosť dlho mi trvalo, pokiaľ som ich našla, najmä túto vec, ktorú mám teraz pri sebe. A je to táto polička, ktorá má rám v takejto rose gold farbe. Hľadala som ešte, bude mať naozaj rose gold farbu. A tieto poličky sú plastové a ja som výlučne chcela práve, že plastové poličky, kde by sa ľahko utieral ten práh a keby sa náhodou niečo aj rozlialo, ľahko sa to utrie. A keď ste videli video, kde som ukázala moju zbierku kozmetiky, tak tam ste ju mohli vidieť, mám na ne pokladané parfémy, dole mám svoje, hore mám priateľové parfémy a naozaj to vyzerá veľmi pekne.
Mali takúto verziu aj s dvoma poličkami, ako mám ja, a mali ešte aj trojpoličkovú verziu, čiže ešte o jeden stupienok vyššie sa dalo dať, čiže naozaj, a mali to myslím, že ešte aj v striebornej verzii, asi aj v zlatej, a tak je to potom rose gold, to vyzerá naozaj veľmi pekne, bolo to už drahšie, to stalo asi okolo 16 eur, ale naozaj tento kov je veľmi kvalitný, tento pevný, nie je to také, že lacné. A tento plastik vyzerá trošku možno lacno, možno počasie trošku zožltne, ale nevadí, nie je problém s tým potom oblepiť nejakou fóliou, aby to vyzeralo krajšie, ale som s tým naozaj veľmi spokojná, som milo prekvapená, bála som, že čo mi to dôjde za džad, ale naozaj došla vec, ktorou som veľmi spokojná a je to veľmi pekné a aspoň ja to použijem na parfémiky, ale môžete to použiť hociny, môžete sa dať do kúpeľne a pokladať si tam vašu kozmetiku alebo hoci kde. Mali takúto obdĺžnikovú verziu a potom mali ešte takú akoby rohovú verziu, že vlastne roh a potom takýto oblúk tu bol, čiže mali to aj v inom tvare. A opäť ďalšia praktická vec sú takéto dózičky na čaj. Tieto keď som videla, neskutočne som sa zaľúbila do nich, najmä kvôli tomu, že sú takéto veľké a majú taktiež nádherný design. Ja som vám niečo podobné ukazovala aj v videu, ktoré bola asi možnosť pred 2 rokov. Nie som si úplne sa tiež tam ukazovala home decor, dávam ho tu. A tam som ukazovala, že som si kúpila takéto tiež, tie sú o dosť menšie. Tie sú tiež z AliExpress, ale tieto sú, pozrite, aké veľké, čiže sa na to zmestí oveľa viac čaju, keď si kúpujete napríklad sypaný čaj vo veľkom a potrebujete to niekde nasypať, tak toto niekedy mi nestačilo. Musela som ten sypaný čaj rozsypať do 2 takýchto menších, že som strácala takéto väčšie, to je naozaj krásne, to tam mali ešte rôzne farby iné, aj v iných dizajnoch, dám tam dole tiež link, čiže sa viete pozrieť. Boli tiež trošičku drahšie samozrejme tým, že sú väčšie ako tieto mini, ale pokiaľ ste čajoví, lebo ja som čajová, káva vôbec nepiem, ale čaj musím mať stále, tak toto je také masné, zároveň to je veľmi pekné, dizajnové, takže toto je za mňa, aspoň pre mňa, must have. A posledné produkty, ktoré vám ukážem, sú už vyslovene len čisto praktická vec a nie je to ani žiaden home decor, pretože túto vec budete mať v podstate skrytú v skrini a asi to nebudete nikomu ukazovať takto verejne. A sú to takéto nádobky na spodné prádlo. Oni vyzerajú takto, majú ich rôznych tvarov, takýchto oblých alebo hranatých, rúžové, modré, zelené, sivé, kadejaké. Dostanete aj k nimi takéto nálepky, toto tu nebolo, nemusíte sa nalepiť, kde máte gaťky, ponožky a podprsenky a keď to otvoríte, vo vnútri máte rôzne priečinky, napríklad toto je s takýmito malými priečinkami a je tu 15 priečinkov, 2, 4, 5, 3, 15, áno. Čiže ja som si tieto malé priečinky povedala, že to budem mať na gaťky. Ja som si to nalepila vlastne tú gaťkovú nálepku a vy si to viete nalepiť hoci ako pokiaľ chcete si dať napríklad silonky alebo na takéto malé botaskové ponožky, taktiež je to dobré, čiže na hocičo. Ku každému takému to príde aj veko, keď si to chcete zatvoriť, aby sa tam povedom, že neprášilo alebo takto. Potom máte ešte dizajn, ktorý je rozdelený na takýchto väčších priečinkov, to napríklad ponožky. Čiže tu na je 10 týchto priečinkov, ktoré sú širšie. Čiže tu mám na ponožky, ale ponožky mám väčšinou väčšie a takéto malé botaskové mám, že dvoje v jednom. Taktiež je to veľmi praktické, taktiež všetko má veko a tu je táto ponožková nálepka, ktorá vyzerá takto. Čiže takto ako píšete na počínsky, takže no, asi to mi nikto nevie rozumieť. A posledný druh, ktorý majú, je bez priečinkov a je trošičku hlbší. Napríklad tieto sú takéto trošku menšie a tento posledný vidíte trošku taký hlbší. A tento je bez priečinkov a ja ho mám na podprsenky, ktoré si viem takto napoukladať. A môžete si tam dať hocič, napríklad mám ešte jeden takýto, kde mám tielka, iba tak zložené na poli, alebo silonky, proste hocičo, na čo nepotrebujete priečinky. A taktiež ku všetkému je takéto veko, že môžete nechať otvorené alebo zavreté, praktické. A naozaj toto mi prišlo veľmi praktické, pretože tým, že ja nemám robenú skriňu, akože že nemám kupovanú, ale vlastne robil to mami priateľ, tak nemala som tú šuflík. Ja som si potom kúpila iba takúto malú šuflíkovú skrinku z JISK, takúto, ale neviem, nejak mi nevyhovovala. A to, keď som videla, som si povedala, toto je praktické, lebo viem si to aj vziať, keď sem, ak niečo hľadám, nejakú konkrétnu podprsenku, tak si to viem vybrať a tam som musela byť
vlastne keď to máte nejakú zásuvku, musíte byť skrčený v kúte a hľadať sa v tej zásuvke, niekedy si tie zásuvky nedajú vybrať úplne a niečo máte vzadu položené. A to je prišlo prakticky, takže tú zásuvku som potom vyhodila, nemám tam nič, dala som si tam nejakú inú zásuvku, mám tam iné blbosti a toto mám takto poukladané na jednej poličke a príde mi to oveľa praktickejšie, viac to využije, keď ukladám prádlo, ja si to veci jednotlivé povyberám, sadnem si tu a potom tam ukladám čisté prádlo a pekne si to zoradím. A viac, mám to viac organizované, najmä kvôli takýmto priečinkom, tie ponožky, lebo keď máte iba šuflík, alebo zásuvku, po slovensky správne, tak viete, iba tam nahážete tie ponožky, oni sú tam tak nahádzané, to sú pekne zoradené a už viac sa nutím k tomu, aby som si tie ponožky aj spárovala a vyrobila takéto páriky, pretože ja som ponožky stále nosila, takže halabala mi to bolo úplne jedno, kde dole na druhu. Takže touto ukážkou môjho spodného prádla ukončíme toto video. Dúfam, že som vám tu poradila nejaké zaujímavé produkty, o ktoré ste možno aj nevedeli, že existujú a zrazu zistíte, že ich súrne potrebujete, pretože v tomto je čaro týchto stránok Wish a AliExpress, že tam objavíte veci, ktoré zrazu potrebujete. Takže kľudne mi napíšte, ktorý z týchto produktov vás zaujal najviac a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!